prachu vekov, kde rieka večne žije. Pod očami bohov, kde slnko nezhasína, zrodilo sa meno ukryté v kichu. Hlas, ktorý počuli králi aj hviezdy. Je zo celé, nie z ohňa vojny, ale zo záhady, čo nemá tvár. Prišiel tieň medzi piesky Egypta, neviditeľný kráľ, večný žiar. Amun, pán toho, čo oči nevidia, sila ukrytá za závojom sveta. V chrámoch Téby stúpali modlitby, k jeho menu sa skláňala zem celá. Faraóni volali jeho meno, keď zdvíhali koruny nad národmi. Verili, že jeho dých dáva život, že jeho vôľa hýbe hviezdami. Bol hlasom ranného slnka, bol tajomstvom v hlbinách času. Spojil sa s Ra veľkým svetlom nebies a povstal Amun-Ra v zlatom jase. Mun, vládca stretých síl, pán hviezd, čo večne žil. Cez púšť časa zabudnúcen, jeho hlas stále znie. Amun-Ra, oheň je slnka, srdce sveta večná brána. Keď sa noc dočne zeme, jeho svetlo znovu vstane. Karnak počul kroky tisícov ľudí, kamenné stĺpy niesli jeho slávu. Oblíz kameňa strážili príbehy, ktoré nezničil ani vietor času. Ríše padli, králi zmizli v prachu, mena bojovníkov odniesla zem. No meno Amun stále horí ako večný plameň nad Egyptom. Je len bohom dávnych čas, nie je len socha v zabudnutom chráme. Je symbolom sily v každom človeku, ktorý hľadá svetlo v temnej bráne. Kto sme? Prach pod hviezdami, ale v duši nosíme oheň. Kto vládne času, kto pozná tajomstvo života, možno odpoveď zostala skrytá tam, kde sa stretáva noc so slnkom. Synovia púšte,